Dobré ráno, začína náš piatý deň, takže nakoniec sme zakotvili, ostali sme na vyhliadke Žobrák, takto sme to všetko zase okupovali. Mali sme aj spolubývajúcich myšičky, takže nám tu behali. Mala som nejaké otvorené ešte tyčinky, bolo to zabalené, ale proste sa tam chcel dostať. No už balíme, zase stále teda v noci pršalo, alebo zase pršalo. Takže to trošku mokré, takže vymýšľame, ako sa oblečeme, aby sme minimalizovali straty, teda čím menej mokrého. No a ešte takýto výhľad, asi ho nevidíte dobre. Takýto výhľad máme. Ja som sa nejak lepšie zbalila a mám oveľa ľahší batoh. A to preto, že sa mi míňa voda. A to som mala šťastie, že som si zobrala fakt viac vody, ako toľko, koľko odporúčajú. Pretože včera sme prespali na úplne inom mieste a tam ani nebol prameň, takže sme si museli šetriť. Akorát som si uvedomila, že sme neraňajkovali, tak som našla kyselku. Tak idem aspoň trošku doplniť zásoby, strašne mi to chutí. Ňam, ňam. Peťo, natrhala som ti kyselku, také veľké som našla, ale iba polovica je tvoja, druhá je moja. Daj. Pozor. No. Chutí, chutí. Dobré raňajky. Dobré som nachystala. Výdatné. Bude z teba niečo. Sme na Čergove. A sú tu proste 4 smery, kadiaľ ísť. Nie je tu žiadne značenie, takže nevieme, kde máme nájsť tie pramene a tú útulňu. Chceme si spraviť raňajko, obed. Takže snažíme sa podľa navigácie ísť. Tak snáď nás zavedie na správne miesto. Takýto kopec sme museli zliezť a je to mimo Červenej. A tam sa nachádza chatička. Ešte musíme nájsť prameň, spraviť si jedlo, nabrať sily a pokračovať ďalej, pretože dnes by sme chceli spraviť 30 km, keďže včera sme tomu teda moc nedali. Ani desinu sme nespravili, lebo pršalo, krúpy padali. Takže dnes musíme dobehnúť. Dáme si prehliadku útulničky. Celkom maličká. Dobre, že sme ostali na tom Žobrákovi, lebo sa išli ešte aj tí piati chalani, takže my sme sa sem nepomestili. A mali tu byť 2 pramene, jak tam je kadibúdka, 2 pramene, ale jeden je vyschnutý a ten druhý nevieme, kde je. Takže tu má byť ešte jedna chata Čergov a neviem, no, čo budeme robiť. Tam je napísané, že voda a nič. Našli sme prameň, ale tečie veľmi, veľmi pomalinky. No ale tak, čo nespravíš kvôli vode, že? Takže čakáme. Trpezlivosť vodu prináša v tomto prípade. Máme si 10. lesné jahôdky. Ale jedna je tvoja. Tá najväčšia. Chrumkavé, s prichuťou zeme. Ňam, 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 tieto už sú sladké. Včera sme mali také trošku kyselšie. Tak, je to tu, skôr ako som čakala. Nejaké zdravotné komplikácie. Asi som prechladla, mám bolesti. Lebo mi bola zima v útulni, v spacáku. Chvíľu zima, chvíľu teplo. A no, už mám bolesti, takže uvidíme v lekárni, snáď niečo kúpim a snáď ma to prejde, lebo mám problémy chodiť. Inak som úplne v pohode, že chceme spraviť nejakých 14 kilometrov, ale lebo máme dobrý čas, už máme za sebou 17, no ale keď toto budem mať, tak no neviem, čo spravím.
ideme si tu po cestičke a zrazu pri nás zastaví auto a pýta sa nás Ujo, že či chceme priblížiť do nejakej dedinky. My že radi by sme, ale nemôžeme, lebo ideme SMPčku. A on že nikomu by som to nepovedal. No lenže my by sme to vedeli. Naše svedomie by nám to povedalo. Tak sme s ťažkým srdcom odmietli. A hlavne aj preto, že ja mám tie bolesti. A pomohlo by mi to, ale nie. Dáme to aj tak. Už sme blízko. Už len 2 km do najbližšej dediny. Keď sme došli do obce Terňa, tak lekárne už bola zatvorená, ale iba 5 minút, tak Peťo išiel zaklopkať a našťastie nám teta otvorila, tak som si kúpila lieky. Pomohlo mi to, už sa cítim oveľa lepšie. Napapali sme sa a dilemovali sme, že či ideme ďalej, alebo tam ostaneme, pretože vyzeralo, že bude pršať. Lenže boli len nejaké 3 hodiny a mne sa proste nechcelo tak skoro skončiť a nemali sme ani veľa kilometrov, len okolo nejakých 20, tak hovorím, že poďme ďalej. Tak ideme do Veľkého Šariša, lenže tam je drahé ubytko, tak prejdeme až do Prešova, tak tam prespíme a potom sa zajtra vrátime a budeme pokračovať ďalej. No a ako sme si to šinuli cestou, tak som zistila, že mi chýba pečiatka. No tak Peťo rád beha, dal dole batoh, odbehol tam. Za 10 minút bol späť. Našťastie sme neboli ďaleko, takže pohodička. Tomu sa vraví gentleman, toto by fakt nespravil skoro nikto. Ak vôbec. Ale no, nestihla som. No tak ja idem pekne po lávke, lebo ja mám papučky turistické. Dierame sa džunglou a zase lávka späť ma picne. Táto vyzerá, že je lepšie ako tá predtým. No, neviem. Ja som normálne zabudla natočiť, že už máme 100 km za sebou. Už máme 110 a ideme ďalej. Tešíme sa, celkom dobre nám to ide. Toto je vlastne 5. deň, takže dávame 25-ky skoro. No, priemerne. Po včerajšom fiasku, keď sme dali len 8 km, tak dnes sme to trošku ako tak dobehli, tak sme zvládli dnes 31 km. Skončili sme vo Veľkom Šariši a odtiaľ sme prešli autobusom do Prešova, kde sme ubytovaní. No ale čo sa stalo, skoro nám nezastavil autobus, proste zastávka, autobus si ide. Ešte, že som ho videla, ja som vyskočila, začala som mávať jak šialená, tak zastavil, tak sme naskočili. Autobuse sme stretli jedného veľmi zlatého uja, lebo počul, ako sa bavíme, že na ktorej zastávke vystúpiť, tak sa pýtal, že kam chceme ísť a tak ďalej. Takže on tam tiež vystúpil, tak išiel s nami a kecali sme a dostali sme od neho čokoládu. Chápete? Čokoládu. Jaj, spapáme ju. Spapáme ju. Asi na raňajky. Potrebujeme energiu. Krásne ukončený deň. A môžeme ísť spať. Pekne sme osprchovaní, voňaví. Opäť sme prali. Snáď nám to uschne do rána.